pri malé tlačítka, malé písmenka na obrazovke alebo pri veľa komplikovaných aplikácií v mobile. Tak s takýmito problémami sa stretávajú seniori každý deň. Jedna firma sa rozhodla špecializovať na výrobu mobilov pre seniorov a život im uľahčiť. Jde o to, že samozrejme nás ako deti, pretože máme svých starostí dosť, máme uhonený životy a tak dále, tak kolikrát, když babičce, dedovi dáme telefon, tak zistíme, že nám po týdnu volají, že něco potřebují, nastavení, něco jim tam blbne, něco jim tam pípá, na něco zase šáhli, jsou z toho otrávený. Doro je v podstatě o tom, že se snaží zkvalitňovat právě život seniorů. Snaží se, aby byli seniori ve spojení se svými nejbližšími a snaží se jim ten život udělat takový, aby byl pro ně mnohem příjemnější, než jaký ho mají. A zároveň se snaží vlastně ukázat to, že skupina lidí, kteří jsou vlastně nějakým způsobem 65+, nejsou lidi, kteří patří do šrotu. V současnosti počet seniorů stoupá. To však neznamená, že se o svoje okolí zaujímají menej, iba mají jiné starosti jako mladí ľudia. Tak speciální klientela je to samozřejmě, protože mají určité potřeby. Je to o tom, že samozřejmě senior už není zdaleka tak v kondici, jako jsme třeba my, naše tak generace. Mají různé neduhy, ať už je to třas rukou, ať už je to snížená mobilita, ať už je to o tom, že hůře slyší nebo vidí. Mobily pre seniorov preto musí mať aj niekoľko špeciálnych funkcií. Napríklad SMS-ky nemusíte napísať, ale nadiktovať a mobil ju sám zapíše. Telefón pre seniorov musí byť iný, pretože chceme dbať na tú bezpečnosť, na tú jednoduchosť. Naším základom je jednoduchosť, veľké ikony, mechanické tlačítka, ktoré majú ľahkú, jednoduchú odozvu a vlastne viete, že ste spravili ten správny krok. Čo sa týka tej bezpečnosti, zo zadu telefónu máme nainštalované SOS tlačítka, na ktoré sa dá vlastne nastaviť až 5 kontaktov, ktorým sa po stlačení začne vytáčať rovno všetkých 5 kontaktov, až dokiaľ sa na tej druhej strane niekto nezdvihne a nepomôže teda. My Doro manažer, ktorá je veľmi dobrá pre seniorov, ktorí sa, je síce telefón náš jednoduchý, ale nevedia pohybovať až tak úplne v smartfónoch a telefónoch. Tento produkt My Doro manažer je aplikácia, pri ktorej sa vlastne prepoja telefóny s nejakým zariadením, či to je notebook alebo tablet a vlastne pomocou neho, či je to vnúčka, syn, viete nastavovať telefón aj z diaľky, či sú to nejaké nastavenia, jas, zvuk a mnoho ďalších vecí. Na otázku funkcií mobilu pre seniorov sme sa boli pýtať samotných používateľov. Horšie sa hľadá ako pre nás. To akože ten hľadáčik v tej kabelke. Že nejakým spôsobom vymyslieť, proste nájsť ho veľmi rýchlo, aby sme, lebo predsa tá krčná chrbtica a hĺbka tašky, a keď nám to zazvoní, tak máme niekedy problém s tým. Na telefonovanie. To je podľa mňa jediné. To je funkcia telefónu. No viete čo, najjednoduchšie. No čo najjednoduchšie, pretože už nám to nejde tak učiť sa tie nové spôsoby. Rozvoj komunikačných technológií je síce dobrá vec, ale nemali by sme zabúdať na potreby všetkých ich používateľov. Pre televíziu Bratislava, Veronika Košičiarová.